v pozadí našej budovy, teda ktorej sa nakrúcala seriál Ultimátum, takže budeme sa pochopiteľne rozprávať ďalej o Ultimáte s pani producentkou Jankou Klukovou a pánom režisérom Miškom Kolárom. Ešte raz dobré ránko vám želám. A poďme rovno in medias res do nakrúcania, do toho celého, ako sa to tam dialo, čo sa tam dialo, lebo naozaj z obrazoviek ide výborná emócia, ale napriek tomu, že je to dráma, je tam citeľný prvok humoru. Ako je to možné vôbec? Tak ja si myslím, že ten humor bol zásadný, ale tu máme na mysli nejaký humor, ktorý je civilný alebo situačný a vychádza vlastne z toho deja. A on tak postupne vlastne sa rodil pri tom písaní a pri tom natáčaní. Dobrým príkladom je postava, ktorú stvárňuje Dušan Cinkota a vlastne celý ten personál na tej operačke, kde sme dokonca už v týchto dieloch práve v šiestom a teraz v odvysielanom piatom mali scény, kde bola teda napísaná tá dráma, tá medicínska dráma a my sme mali ako dni, kde sme k tomu pristupovali, že ja to volám improlíga a hovorím, no a toto viete, že musíme nejak odkomunikovať, táto scéna je dramatická a teraz skúsme tam hľadať ako tie humorné veci. A myslím, že v 7. dieli, to je s Martinom Nahálkom, tak to je jedna z mojich najobľúbenejších scén, lebo je to taký už trošku vyšší humor ako medzi tými postavami, ktorý vychádza skutočne zo znalosti tých postav alebo zo znalosti toho deja. A to je ako, keď sa k tomu pridá divák, tak to je asi to najlepšie, čo môže nastať. Ale je to taký nezvyčajný pri televíznom seriáli a zvlášť v nejakom našom slovenskom, českom prístup vlastne mať pár hodín na to si povedať s hercami, že poďme teraz túto scénu zimprovizovať, či nevznikne niečo lepšie. Takže, a to boli práve tie komické alebo komediálne scény. A druhý taký element je občas, si myslím, že sucho a jemne, akože že Janovi Koleníkovi teda pristanú dve, tri hlášky, ako ktoré ja mám osobne rád, nepoviem, ktoré to sú, ale oni tam sú. Takže ale toto bolo veľmi dôležité informovať toho diváka, že sa tie postavy v tých stresových situáciách tiež správajú ako normálni ľudia a vedia trošku okomentovať tú svoju situáciu. Hej. To neznamená, že prekračujeme ten rámec a pomrkávame po divákovi, že však my to nemyslíme vážne. To by bola chyba v takomto žánri, ale môžu si to dovoliť postavy, ak sú uveriteľné. Toto ste prezradili. Budem si na to dávať veľký a dôrazný pozor, keď budem sledovať práve tieto epizódy ďalšie, ktoré nás čakajú. Alenka, ty si sa chcela niečo spýtať. Mňa zaujíma tá naša budova, pretože ja som si všimla, že naša budova v realite je oveľa nižšia ako tá v seriáli. Ako sa to stalo a prečo? Si neuveriteľne pozorná. tak mojou ambíciou vždycky bolo od začiatku spolupráce s televíziou ju zvyšovať ako levely. A teraz to už konečne môžem povedať verejne a odôvodnenie a mám na to dôkaz. Budova má 3 poschodia, myslím, a my sme pre účely našeho deja potrebovali poschodí 6, aby práve vznikala aj nejaká tá dráma, aby sa to podobalo na nemocnicu. Takže sme siahli po trikoch digitálnych a zvyšovali sme teda tie poschodia. Mal som to, keď sme to pripravovali, to bolo ešte pred koronou, tak áno, je to nejaký televízny rozpočet, sme v nejakej realite, tak dobre, môžem si to dovoliť, takéto relatívne náročné triky, lebo tá kamera sa hýbe, není to tak v starom filme iba zaretovaná kamera, tak sme mali vypočítané, že môžem takéto zabrímať dva široké na jeden diel a dva úzke. No a skončilo to tak, že asi v každom dieli je ich 12 alebo 16. A myslím, že do posledného dňa skutočne pred vysielaním alebo pred odovzdávaním alebo schvaľovaním, to bolo 2 mesiace dozadu, sme sa ešte nachádzali zábery, že v pozadí v neostrosti, neviem, prejde Marko Igonda, chyba tam po schode vrátiť. Takže to som si ako docela, sme si zapiekli ako s týmito poschodiami, ale ja som za to strašne rád, lebo sú stále aj ľudia na Slovensku, ako ktorí sa pýtali, kde ste to točili, takže to je asi taká najväčšia pochvala. Že... A pochvala za to aj aké akčné scény ste nakrúcali pre krátkosť času veľmi rýchlo. Tam naozaj boli konzultácie aj s policajným prezidentom. Tak ako to prebiehalo? Ako ste získavali týchto ľudí práve do seriálu? Lebo to sú naozaj profesionáli.
Zatelefonovali sme im. Zatelefonovali a oni si nám začali hneď preverovať. Bola taká situácia. Nie s pánom Hamranom, ale s inými. Bola taká situácia s jednou vládnou inštitúciou. Ja neviem, že či budeme hovoriť presne, s kým to bolo. A ja som zatelefonovala úplne na bling. Naozaj nemáte úplne všade kontakty. Chcete nejakým novým smerom vykročiť. Takže ja som zatelefonovala, predstavila som sa, povedala som, že nakrúcame, že ideme nakrúcať rukojemnícku drámu a nejak asi sa to zaseklo tam tej pani v hlave, že rukojemnícka dráma, únos a ona ma asi ďalej neodpočúvala, že ja som producentka toho seriálu, nie som únosca. Na to zabudla hneď. A trošku sa to tak ako vyposúvala tá informácia, ako keď sa deti hrajú na telefón. Ona ma potom prepla a začali ma tak trošku vypočúvať, že teda koho som zadržala. A potom z toho vznikla veľmi príjemná spolupráca, keď zistili, že nie sme únoscovia. Ale je pravda, že tento chaos počiatočne spôsobil, že si nás preklepli. Doslova. Na tom prvom stretnutí to bolo veľmi zvláštne. Bolo na takom zvláštnom mieste, ako keď že skúšate, že či tí ľudia nemajú niekoho za sebou a či vám niečo nehrozí. A čakali sme pol hodinu, aby sa vyčistilo prostredie. No, bolo to zaujímavé. Ako z našich scenárov. Máte naozaj na čo spomínať a teda pre krátkosť času. Ja by som si vás tu nechala do 12 minimálne, lebo naozaj je sa o čom rozprávať a vy dvaja máte na rovaši ešte ďalšiu perfektnú vec, ktorú ste točili súčasne len jednou vetou. Vila Lucia. Vila Lucia je celovečerný film, je to komédia tiež v spolupráci s televíziou Joj. Je to príbeh troch kamarátov, ktorí trošku zamrzli v čase, 30-tníkov. V hlavných úlohách uvidíme Miška Kubovčíka, Ďura Hrčku, Martina Mela, ktorý som spolupracoval s ním na hoteli a myslím, že vo veľmi zaujímavej roli, ja nechci prosím životnej, ale po dlhom čase výrazne komediálne Vlada Černého, Tomáška Mišuru a z českého seriálu Most Zdeňka Godlu. Fantastická kombinácia naozaj. Takže je tu crazy komédia a v hlavnej roli vlastne tejto Lucie, ktorú mám to na hlave, uvidíme českú herečku Hanku Wagnerovú. Výborne. Ale predtým všetkým bude ešte ultimátum a to už zajtra večer, takže nenechajte si to ujsť, lebo naozaj ideme do finále, bude to naozaj skutku zaujímavé. A hlavne teda tie posledné dva diely, ktoré, ak som pochopila správne, budú spojené, tak to skutočne si nenechajte ujsť, lebo to bude naozaj veľké finále. Ja to poviem takto, nie všetci prežijú. Nie všetci prežijú.